Chceš mi niečo povedať? Áno. Ja lenže... Spala si s ním. Šíbe ti? Za čo ma máš? Za ženu, ktorá odišla od svojho manžela aj s dieťaťom. A teraz to dieťa stráži cudzí muž. Rodila mi pacientka v ťažkom stave. Lukáš sa mi ponúkol, že vyzdvihne Elenku a bude s ňou. Nič viac. Hlavne ho prosím ťa za to netrestaj, ak je to možné, dobre? Takže takto to je. Si prišla orodovať za svojho babysitera. Nie. Za tvojho zverenca, aby si mu neubližoval. Máš ma za zviera bažiace po krvi? Ty sa zobuď, dievča. Ty mám viac ako dosť. Napríklad plný autobus rozflákaných detí, to je problém. A nie nejaký Breza, ktorý sa ma bojí tak, že ani neprišiel do práce. Dnes majú študenti školu. Aha. Takže to nie je tak, že zo mňa pustil do gatí? To je škoda, lebo už som sa tešil, že som vyhral bez boja. Marian, s ním naozaj bojovať nemusíš. Ty sa nemusíš báť, zlato. Ja predsa veľmi dobre viem, kto je môj super.